Regionálne pracovisko Národnej siete rozvoja vidieka pre Prešovský kraj už po tretíkrát zorganizovalo odbornú exkurziu do zahraničia. Tentokrát mali účastníci exkurzie možnosť zavítať do oblasti Štajersko v Rakúsku. Štajersko sa tiež často nazýva aj Zelené srdce Rakúska. Hospodárenie malých rodinných fariem ponúka celú škálu produktov, ako sú tekvice, ovocie, hrozno, ale aj mäsové a mliečne výrobky. Aj to bolo jedným z dôvodov, prečo sa regionálne pracovisko rozhodlo navštíviť práve túto oblasť. Cieľom exkurzie bola výmena skúseností pri používaní nástrojov na podporu vidieka a miestnej poľnohospodárskej produkcie prostredníctvom prehliadky úspešných malých fariem a predstavenia spracovania a predaja regionálnych produktov. Program exkurzie bol veľmi bohatý. Prvý večer mohli účastníci ochutnať tradičné štajerské špeciality, ktorých základ tvorila tekvica. Program sa začal prehliadkou rodinnej farmy, ktorá sa zaoberá pestovaním a spracovaním tekvíc. Majiteľ farmy, pán Labuger, ktorý je zároveň predsedom Združenia poľnohospodárov v Štajersku, hovoril o histórii pestovania tekvíc v danej oblasti, ich spracovaní a výrobe tekvicového oleja. Jeho slová doplňal zaujímavý prezentačný film. Nechýbala ochutnávka tekvicového oleja a rôzne ochutených tekvicových semien, po ktorej nasledovala prehliadka prevádzky a obchodu, v ktorom ponúkajú svoje produkty. Exkurzia pokračovala návštevou farmy, ktorá sa zaoberá chovom hovädzieho dobytka. Na farme funguje aj predaj z dvora. Predávajú hotové mliečne a mäsové výrobky, ale aj živé teľatá. Okrem chovu zvierat tiež pestujú kukuricu, tekvicu, jačmeň a pšenicu. Čo sa týka podpory zo strany štátu, dostávajú približne 300 eur za hektár na rok. Aj na tejto farme účastníci exkurzie ochutnali domáce výrobky. Nasledoval presun na farmu prechov oviec. Majiteľ farmy previedol prítomných svojou prevádzkou, maštaľou so 70 ovcami a ukázal výrobné zariadenia na spracovanie mliečnych a mäsových výrobkov. Záverom a spestrením dňa na tejto farme bol rakúsko-slovenský večer, počas ktorého mali účastníci exkurzie možnosť ochutnať farmárske produkty a grillované špeciality za zvuku tradičnej harmoniky. Nasledujúci deň sa začal návštevou strednej školy pre budúcich vinárov, kde študenti v rámci praxe obrábajú približne 400 hektárov viniča a tiež hospodária s lesnými porastmi. Prehliadka školy a spracovania vína zahŕňala aj ochutnávku 6 druhov vín z ich vlastnej produkcie. Ozvláštnením tohto dňa bola vandrovka po vínnej ceste. V popoludnejších hodinách sa účastníci exkurzie presunuli z Wildonu do Vinice, ktorá je rodinným podnikom s dlhoročnou tradíciou. Po prehliadke nasledovala večera, kde mali zúčastnení možnosť ochutnať domáce špeciality z mäsa a mliečnych výrobkov a tiež vína. Posledný deň patril účasti na kulinárskych slávnostiach v Leibnici.
Táto slávnosť mala v Štajersku dlhoročnú tradíciu. Ich súčasťou je ochutnávka tradičných špecialít a burčiaku, ako aj sprievodný hudobný program. Účastníkov exkurzie prekvapila informácia, že zo strany štátu môžu poľnohospodári v Rakúsku čerpať len 15% finančnú podporu, na výsadbu dokonca nedostanú žiadnu. Väčšinu prác na farmách robia členovia rodiny a predaj z dvora je bežnou súčasťou fungovania každej farmy, čo svedčí o uvedomelosti spotrebiteľov, ktorí namiesto nákupov v supermarketoch uprednostňujú kvalitné domáce produkty, hoci sú drahšie. Podnetom a inšpiráciou k podpore života na vidieku u nás by mohla byť veta, ktorú počas rakúsko-slovenského večera povedal predseda poľnohospodárskej komory v Leibnici. Regionálne produkty nás spájajú, či už naše alebo vaše, a tvoria našu budúcnosť.